dnešnom videu si ukážeme, ako si môžeme meniť farbu v aplikácii Canva. Prvý spôsob, ktorý môžeme urobiť, je taký ten klasický, jednoduchý, že máme nejaký produkt alebo máme nejaký predmet a vždy sa nám tu nad tým objaví tá gulička, tá farebnosť. Čiže keď na to kliknem, môžem si tu meniť podľa tej farebnosti, akú farbu chcem. Ale potom máme rôzne predmety v Canve. Keď na to klikneme, tak tu sa nám to meniť nedá. Takže ukážeme si, že ako si to zmeníme. Tu máme záložku upraviť, pôjde ti to aj v neplatenej verzii a keď sa posunieme nižšie, máme tu tzv. Filtre. Máme tu rôzne filtre, zväčša nám to dáva, toto je napríklad pastelová farba, takže dáva nám to do nejakých pastelových farieb. Môžeme samozrejme aj tu si to meniť. Tu je intenzita tej farby. Vidíte, že sa mi to mení aj podľa tej intenzity. Ale máme tu ešte aj inú záložku a to sú efekty. A tu máme takého muža a je to takzvané, že dvojtónové. Keď na to kliknem, tak zase ma to pustí do rôznych možností. Ale je tu taká skvelá záložka, že svetlé miesta, keď na to kliknem, tak zobrazí sa mi paleta farieb. A ja si tu len pridám moju farbu dizajnovú, alebo teda akú chceš ty, tú dizajnovú. Vidíš, že tu sa mi to zmenilo, ale pod tým sú ešte tiene a ja ju nechcem vytieňovanú, ja ju chcem takú istú, takže kliknem do tých tieňov a zase si tu pridám, skopírujem vlastne kód tej farby a už je taká, akú ju chcem. Takže toto je druhá možnosť. A tretia možnosť, ak máš nejaký predmet, nebude ti to fungovať ale na každom predmete, pozor na to, je tu tá možnosť, že tu sa nám zobrazila vlastne tiež tá možnosť, ako pri tej guli alebo tom kruhu v tom minulom obrázku, ako sme si ukazovali, že nemáme tu žiadnu farebnosť. Takže kliknem na záložku zase upraviť a tu pôjdem do záložky upraviť. Nebudem tu dávať žiadne efekty ani nič podobné, ideme do upraviť a máme tu tzv. Teplotu a keď budem posúvať sa po tej líšte, tak sa mi bude meniť trošku aj tá farebnosť. Nevždy to bude do každej farby, ale je možnosť ju meniť. Ak by som si ju dala napríklad tuto do takej viacej, dá sa povedať, že béžovo šedej, tak môžem ešte meniť ten tón, že môžem si to zmeniť napríklad na ružovu. Takže verím, že ti to pomohlo a vidíme sa zase na budúce.